Tak ahoj YouTube a som tu s novým videom. Dneska sa nachádzame nad obcou Malá Lehota pod takým krásnym dubom a ja mám ešte nejakú hodinku domov a dneska to bude špecifické video, pretože mám pre vás mám hlavne pre seba novinku. Tento týždeň som tretíkrát na bicykli a tretíkrát je to na horskom bicykli, pretože môj starý cesťak sa mi podaril predať a očakávam, že v každých najbližších dňoch mi príde nový cestný bicykel, takže bude tu unboxing video, ktoré vám ukážem. Teším sa na môj vysnívaný bicykel, to vám určite ukážem. No ale dneska máme tu tretí bike, tretíkrát na horskom bicykli. Príprava na Xteru pokračuje. Po minulom týždni, kde som si zabehol moje PR-ko na polmaratón, nohy na beh úplne nie sú pripravené, ale snažím sa nabehnúť, v tomto týždni nabiehať aspoň nejaké kilometre na horskom bicykli. No a dneska by sme to mohli zaokrúhliť a tento týždeň by sa malo dostať na nejakých 6 hodín a skoro 100 km cez 2000 výškových. Nie sú to extra parametre, ale na moju horskú cyklistiku je to dosť. No sme v obci Malá Lehota, no a za mňou je pohorie Vtáčnik a my máme teraz akurát prestávku pod týmto krásnym dubom. Niekto tu spravil parádne posedenie a sme uprostred nádhernej prírody. Všade zeleň, aj keď už je dosť dlho sucho. Zelene je dosť, tak je jar, tak to k tomu patrí. Tak tie výjazdy na tom horskom bicykli sú o to krajšie. A už ste určite videli na mojom Instagrame alebo aj na YouTube, že sa snažím sem tam propagovať takú kvázi nezdravú stravu. No a naposledy som propagoval. Spomenul jojo cukríky s 30% obsahom sacharidov, ovocia, takže vyváženou kombináciou sacharidov. No a tentokrát som v Bile našiel síce drahé cukríky, volajú sa Biobon Soft Hearts a kúpil som ich prvýkrát, boli drahšie, stále myslím, že toto 100 gramové balenie stálo 2 €, ale ja musím povedať, že tá chuť je neskutočná a čo je najlepšie, v komentároch sa aj písalo, toto neobsahuje želatínu na rozdiel od Jojo a Haribo, je tam pektín, tak by sa mali určite lepšie uvoľňovať sacharidy do tela. No a za mňa brutálna pecka, tak to určite vyskúšajte. A tam, ak vidíte ten vysielač, tak to je vrch Vojšín. Stadiaľ by sme sa dostali na Novú Baňu. No a teraz sme nad obcov Malá Lehota. No a my ju troška obídeme, aby sme nešli po asfaltke. A pôjdeme niekde tam a prejdeme si ešte jeden kopček a dostaneme sa na Penhyn. Pozrite sa so mňou, ako vyzerá môj cestný bicykel, takže poďme na unboxing.
a prvýkrát budem jazdiť vonku s wattmetrom. Samozrejme wattmetre poznám, ale zatiaľ som ich riešil vždy len na trenažéri. Tak tentokrát to zoberieme vážne a kúpil som tieto Favero Assioma Pro RS na Shimano pedále. Tak s tými som už nevydržal, mám ich tu skôr ako prišiel bicykel. Tak. Tie proste pridáme a budeme mať hotovo. Canyon Aeroroad CF SLX a je to na 105-kovej DI túsade a osadil som ich týmito novými Favero wattmetrovskými pedálmi. Samozrejme máme tu Aerocockpit, celé 105-ke, 50 mm karbonové ráfiky a sedlo Selle Italia. Tak toto vlastne prišlo a zvolil som farbu Midnight Blaze. Mali na výber aj bielu, ale musím povedať, že tu vidím úplne všade po celom internete a ja som človek, to už možno z mojich videí viete a vidíte, čo zbožňuje čiernu, takže nie je to úplne brutálna čierna, práve že je to veľmi pekná, akurát už teraz vidím, že na ňom bude vidno každý mastný flak. A je to veľkosť L, ako som vravel, mám 191 cm a som na tom pomedzi a vzhľadom na to, že chcem bike využívať na triatlon, tak som zvolil ten menší rám a nechám tu zatiaľ všetky tieto podstavce pod kokpit a nastavím si ešte sedlo. Tak vyzerá takto. Idem ho doštelovať, vyskúšať a určite ho vidíte na tomto kanáli. Tak sa vidíme.